Tak ja vás teda pekne vítam na dnešnej zvodke a poprosím vás o stručný referát nedoriešených prípadov. No? Vidím, že naše oddelenie funguje veselo v starom režime. Však? No. A my sme vyriešili, teda konkrétne vy ste vyriešili akorát tak veľký, s prepáčením, prd. A to nie je všetko, pán kapitán. No to snad nie. Riefenstahl. Áno, máme tu prípad tých falošných striptérov. Prosím, o tom nič neviem. A čo to? No vidíte, ale to je ten prípad tých striptérov, ktorí v prestrojení za požiarníkov, za poslancov alebo za doktorov navštevujú osamelé ženy, potom ich omámia a následne okradnú. Tak to je strašné. Dosiaľ bolo takto okradnutých 18 obetí a celková škoda je vyčíslená na 52 000 eur. Pána, to nenormálne peniaži. To nenormálne peniaži sú toto. Ja by še vyzreknul i za polovičku. Pohodi. Ric, že by sa vyzliekol. Už kto by bol, už ktorá chudera by bola zvedavá na jedného vyzlečeného tuleňa. To jedine, že by tá nejaká veľryba, ty hric. Čo tu? Tu me slúchaj teraz, Terry. Teraz normálne či me dotknul, hej, mojeho druhého citlivého ja. Za to, že ja, originál Mickey, som chodil na tanečnú i na jazz ballet. Hej, Rytmus je môj kamarát, Rytmíka kamarátka. Nole, Hurka, daj to tu, zašpívaj. O tej Míri, Míri Matej. Nie, to tu jak riad umýva. No, daj. Ty špívaj, ja zatancujem. No ja nedbám. Ja umývam. Ja umývam. Ja keď ja Bianka moja zlatá, najkrajšia, cicuška moja. Velice to, jak sa hovorí, ľúbim. Očúvaj ma, kedy pošleš Minkovi nejaké tie eurofondy na Rivieru? Čože? Že teraz sa rozdeľujú eurofondy len multifunkčným zariadeniam? Teda nie, že by bol Minko nejaký sprostý, ale mohla by si mi to rozmeniť na drobné? Jaj, že by som mal okrem podávania jedál ešte mať aj ubytovanie? Ja, ty myslíš taký penziónik Riviera, no ale to by sa Minkovi velice ľúbilo. Takto, Bianka náša, čo som sa s koňom zrazil, očúvaj, môžeš mi tie eurofondy poslať, pretože momentálne u mňa býva 17 Pakistáncov, čo šijú mi padáky. Čo kde bývajú? Však normálne v pivnici, však sú to Pakistánci. To sa neráta? No prečo sa to neráta? Nazdar, Minko! Ahoj. Nazdar, Fízli. Miňo, nalož našo poriadneho, lebo Veru. skápem od hladu. Hladný sme. Počúvajte, Fízli. Dnes z toho asi nič nebude. Prečo? No to už prečo? Lebo cítim sa v takej, jak sa hovorí, depresívnej nálade, alebo... Miťko, máš krízu! Inak, ale toto je veľmi dobre, chápem. Keď zima nechce odísť a čakáme všetci na jar, moja plisovaná suknička stále čaká v skrini. V mojom prípade ani tak nejde o tie ročné jak sa hovorí, ale cítim sa taký, akýsi osamelý. Miťko, ako osamelý? Veď máš nás! Však ja viem, Fízli, však takto cez deň je to ešte celkom v poradečku, ale keby ste vedeli večer, v noci, tam vzadu sám v kumbále, nikde živej duše, rozumiete, no vtedy sa človek cíti taký osamelý. No, tak tomuto ja veľmi dobre rozumiem. Keď som bol malý, ňanko ma vyhnali hore na Grúň aj so stádom oviec. No a tam som bol 3 týždne. Sám. Ja som skoro prišiel o rozum. Ale aby som sa načisto nezbláznil, nezošalel, tak som 3 ovce naučil hrať so mnou 7 do kríža. Ha! To ja náhodou. Ja náhodou mám veľmi rád samotu.
No tak to som rád aj s Ruženkou, ale... Všetko my vieme. Áno, viete? Dobre. Počúvajte, a pri tej príležitosti teda nechcem vás citovo vydierať, to by mi ani nenapadlo. Nemohli by ste sa niektorí ku mne nasťahovať tak na pár týždňov? Viete, však ja by som to tu krásne zariadil, bolo by to zadarmo a raňajky samozrejme gratis nech nežerem. Čo, ja? Nie, to ja určite nie, Miňo. Nie, my máme s Miňkom už svoj vzťah za sebou, áno, bolo to úžasné, ďakujem pekne. Nie, Miňko, nehnevaj sa, ja určite nie. A ty, Šáni? A mama? Aha. No, Maroško, teba sa ani pýtať nebudem. Ani sa nepýtaj. A vy dvaja čo, chlapci? Feri? Čo? Feri, Šáči? A čo myslíš, že to by sme akože mali odísť? Zo Slobodárky! Aby sme opustili také ubytovanie, ako tam máme, s Ferkom, pekne, spolu. Izba veľká priestranná, 3x4 metre. Mikrovlnku tam máme, dvojplatničku tam máme. Zo sprchovacieho kúta som urobil údiareň. Nebudem opúšťať tako luxusno bývania. Či? No, že toto nám chýbalo. Preboha! Karoli, čo sa stalo? Čo sa stalo? Slobodárku nám vytopilo. Čo? Jak vytopilo? No, jak? Niekto, nevieme kto, sa hore hral na vrchnom poschodí s hydrantom a takto spustil, že voda dúrch až dole pretiekla. Tak sme všetko zachraňovali, ale nepodarilo sa. Dačo hej, ale dačo nie. Napríklad 2-kilový podbradok, taký fajný z paprikový, ty mi aj tak voda zobrala. Všetko je stratené! Všetko je stratené! Nepodarilo sa mi zachrániť! Nepodarilo! Všetko voda upustila, zobrala! A čo si nestihol zachrániť? No veď celú serku mojich angličakov, ktoré zbieram od 5 rokov, ty debil! Všetko mi to voda odniesla, lebo tento debil mi tam zatarasí cestu aj so svojimi lalkami a svojimi klobásami! Ale to takú proviant zachraňoval! Chlopi, normálne, úprimne, akože trímem s vami, bo to je hotové nešťastie toto. Úprimne, normálne mi je do pláču. No, a ja sa idem zložiť zatiaľ do vyšetrovne. Veď proviant sme zachránili, takže až tak veľa sa toho nestalo. A Spišiak nám, hádam, vybaví také náhradné ubytovanie. Nechcem byť zlý, Karol, ale podľa nového výpisu príslušníci zboru nemôžu prespávať na mieste pracoviska. Sevás, Miňo, sevás! Názor Fízli. Ešte šťastie, že sa vám podarilo včas obudiť, čo? Že ste ušli pred tou vodou. A skade to tak chytro, vieš, že nás vytopilo? Jak skade viem, však je to plné mesto tej vody. A čo chcete? Miňko, ja osobne som si napríklad vstúpil do seba, do svedomia a som si uvedomil, že ja ťa tu nenechám, keď máš tú krízu, že ja budem radšej tu s tebou. Budem tu s tebou spinkať. No, že by sme tak ako zo Solidarity tu kľudne niekoľko nocí prespíme. Áno. Či? Neprespíte. Miňko, a prečo nie? Veď už si mi aj posteľ nachystal. Ale jakú posteľ? Však to sú postele z povaly, čo chcem niekde vyšmariť. Ale Miňo, nebuď taký pes, my naozaj nemáme kde ísť. No dobre, Fízli, za to, že vás mám rád, že ste to vy, no tak dobre, takže bude to ale 15 eur na noc a na hlavu. Miňko, ale ja by som sa celý potreboval vyspať. Celý, nielen hlava. Počkaj. V tom prípade 20. Počkaj. Ale včera si hovoril, že to bude zadarmo? A dokonca, že nám aj ráno dáš frištík gratis. Pozri sa z okna. Čo vidíš? Vidíš, jak sa tá zemegula točí? Včera bolo včera, dnes je dnes, podmienky sa zmenili. Tak čo, berete? A čo? Vede to len na pár dní. No jasné, Fízli, však za tie peniaze, ja vám tu z toho urobím Hotel Hilton. Tak dobre, ale ja spím na vrchu. No určite, uvoľní sa matrac a zomrem pod váhou ťažkotonážneho slona z očovej. Ja spím hore. Ja som na vrchu, a od toho som pána. Nie. Ja už som, aha, už som tu. Hore, už som tu. Už som hore, ja to spím.
Čo je? Čo sa ti stalo? Mám strach, zvyšok, Počúvaj, no tak keď budeš padať z tej výšky, tak viacej cez rameno, to sa menej do ranta. Ale čo si sa s koňom zrazil, čo keď narazí na hlavu, však už teraz je to na hrane. No poď, môj maličky, poď, pomôžeme ti. Pomôžte mi. Jedna ruka, pusti sa. Jedna ruka, druhá ruka. Jedna noha, druhá noha. Dobre, poď. Ďakujem vám, chlapci, ručičky. Boskávam, chlapci. Ja vás navrhnem do kryštálového krídla. Áno, za záchranársky čin roka. Chcete? Skaja! Scarlett, Skajka, co ty si v posledním čase taká dajaká bez nalady, alebo co? No, neviem, chýba mi nejaký podnet, nejaký impuls. Co? Môj sexuálny život je úplne na prdmiky. Ja, no tak ako, Skaja, takto ako, úprimne, jak vyzerám o to, no tak ja som pripravený, hej, kedykoľvek. Ale myslíš, sex s tebou je ako sex so zbíjačkou. Trc. Žiaden príbeh, žiadna vášeň, žiadna zmyselnosť, predohra, nič. Ne? Dobre, no, však dobre, nie, v pohode. Jak budeš potrebovať opraviť vozovku, som zvedavý. Se potom spomenieš na Mikyho zbíjačku, hej. Dobrý deň, Ospolok! Dobrý. A čo je? Čo tu máte dnes tak pusto? Beatrix. Vítajte. Toto je krása, taký pohľad na ženu s nadherným úsmevom. No usmiatá žena, spokojná žena. A vo všetkých ohľadoch. No fajn. Čo nám prinášate, pani Bežná? Viete čo, nič. Len tak idem okolo, že sa teda zastavím, Scarlett. A vy čo? Čo vy ste taká zachmúrená, miláčik? Nič ma nebaví. No. Beatrix! Miky, ty si fakt trapný. Ešte pred pár týždňami som mala presne tieto pocity, Scarlett. Ale ono sa to zmenilo. A dosť radikálne. Dúfam, že mi rozumiete, o čom hovorím. Čomu? Čo sa vám stalo, že sa vám to zmenilo? Ale obidve vieme, o čom hovoríme. No ja hovorím o svojom bohatom sexuálnom živote. Čože? No áno, v našom mestečku sú dvaja noví samci. Teda, aby som bola presnejšia, sú to striptéri. Striptéri? Áno, mladí, Scarlett, nagélovaní, naolejovaní, vyšportovaní, no princovia. A to vám akože striptease, to vám stačí? To vás uspokojuje? No, moment, tak to zasa chlapci, oni sú za príplatok zasa veľmi ochotní urobiť niečo nad rámec práce striptéra. A môžete mi dať na nich kontakt, pani Bežná? Pýtate sa ma to ako žena, alebo ako policajtka? Pani Bežná, málo kedy, keď som žena, som aj policajtka. Ale vždy, keď som policajtka, som aj žena. 911 1064 25. Tak rada som vás teda videla. Dovidenia. Dovidenia. Beatrix, ešte tak akože moment, dať sa tu ako súkromne. Takto, a keľo taký chlopik zobere za jeden večer? No, tak obaja ma výjdu tak na 300 eur so všetkým. Beatrix, tuto, ja si taký striptease zrobím, že komplet všetké disco gule ešte normálne začnú haňbiť za to, že ešte vôbec zakedy krúceli, hej?
Za polovičku. No dobre, no, za štvrtinu. Tak to ako poznáme ešte, takže, dobre, je tam výrazná zľava, 50 eur. Pán Hric, ja už som teda mala tú česť vás vidieť nahého. A nemyslím, že by som si tento zážitok chcela zopakovať, ani keby ste mi za to platili vy. Dovidenia, miláčik. Dovidenia. A čo máme dneska na večeru? Ale čo si sa ty s koňom zrazil načgať sa pred spaním? Pred akým spaním? Ale však je 8 hodín, kúkaj sem. A večierka je okolkej, o 10. No tak šup, decka do postielok. No, tak to potom bude čas na večernú hygienu. Miňko, kde tu máš sprchu? Zadu v kumbále. Ale počúvaj ma, nejde ružica, tak oplachni sa tu na bare. No tak dobre. A čo ty, Karči? Ty sa nejdeš oplachnúť? Ja? A na čo? Veď dneska som sa už. A kedy si sa? No veď ráno, keď nás vytopilo. Ja. Hurka, buď človek aspoň zuby. Dobre. No určite si mohol zvyknúť za ten čas, čo spolu bývame na Slobodárke, že ti zubnú kevku nepožičiavam. Pastu si môžeš požičať. Počúvaj, Féry, ale ty máš velice pekné pyžamko. Že? To mám také serky. Mám, že vlk a zajac, Tom a Jerry, kremenok a chocholušik, Baky Sadiky s harabinom a potom mám ešte Lelkeša s kouskou. No? Dík. Karči. A ty čo robíš? Tu čo robím? Čo, idem spať? Miňo, to nerieš. Na to si človek po 3 rokoch na Slobodárke s Hurkom musí jedine ak tak zvyknúť. Pretože Hurka je jedna obyčajná domáca svinia. Keby som ti povedal, že on má iba jedny slipy, tak to by si mi ani neveril. Neveril, Míľko. Tak to ani nemusí veriť, lebo to ani nie je pravda, hej? A ty to tiež veľmi dobre vieš. Neboj sa, nemám len jedny slipy. Mám 2. Hej, ale tie druhé si na sebe nikdy nemal. Nemal, lebo sú kostolnie. Pani Bežná, takto. Dostalo sa nám do uší, vraj využívate služby akýchsi 2 cudzích, neznámych striptérov, však? Prosím, akých 2 striptérov? A je to tu. Odkiaľ viete, že boli 2? Šéfe, veď pred chvíľou ste to povedali vy. A čo ma tu obvinujete? Čo to má znamenať? Mňa cudnú ženu spájate s niečím takým ako stripter? Čo to je? Fuj! Však ja ani nepoznám význam slova, že stripter. Tak prečo sa voči tomu ohradzujete, keď ani nepoznáte význam tohto slova? Čo ma chytáte za slovo? Vy ma čo chytáte za slovo? Ja vám hovorím, že ja žiadnych stripterov nepoznám. To už... Pani Bežná, takto, neviem, či viete, ale tí 2 striptéri, ktorých vy nepoznáte, tak oni normálne okradajú osamelé ženy. Pani Bežná. Ja bez svojho právnika, toto mu ukážem, ja už nepoviem ani slovo. Karči, aby si veril, že ťa mám rád, pozri, čo pre teba mám. Miňko, joj! Ale tak toto si ozaj nemusel. Ale musel, dáš mi 20 eur. Koľko? 15, nech nežerem. Miľko, mňam. Ja milujem rošteky s masielkom a s kakavkom na večeru. Ja to milujem, Minko. Počúvajte, fízli, a ináč, čo je nového? Ako u nás? Ale furt to isto dookola. Furt sa riešia tí dáky striptéri, no, čo ženy najskôr omámia a potom ich okradnú. Vieš? A už sa zistilo, že 22 sliepok sa takto dalo nachytať. Konkrétne 22. Áno. A vraj sú prezlečení za nejakých doktorov, alebo hasičov, alebo čo.
No kto by to bol povedal, takú sprostosť. A ešte údajne sa hovorí, že sú voľáko zozadu organizovaní. Áno, zozadu organizovaní. Ale to sú svine nejaké hnusné, jak sa hovorí, smrdlavé. Minko, vieš čo? Mne sa ti tu u teba začína normálne páčiť. Ja by som tu zostal bývať aj rok. No, aj 2. O čo má, Feriko, až takú depresiu zasa nemám. Joj, Karči, ale to pyžamko ti velice svedčí. No? No nič, chlapci, takže dopapáme, šup, večierka. Ale ako to večierka, keď je ešte len 8:30? Jak 8:30, ale dneska sa večierka operatívne presúva na 8:30. Takže do postielok, chlapci. Šup. No, dobre. Bez reči. No, dobre. No ale jak vám to svedčí v tých pyžamkách? No, dobrú noc, chlapci, dobrú noc. Dobrú noc. Nešťastná matka v náramnom hneve ani nespadala, že vo chvíli, keď tú kliatbu vyriekla, preletel popred okná havran so zlatou korunkou na hlave a jej zhavranelí synovia sa pustili za ním. Keď ju hnev prešiel, zachvátil ju nesmierny žiaľ. Toto čo má znamená toto? Čo ste sa vy s koňom zrazili? Minko. Ale toto je môj večerný rituál, ja inak nezaspím a tá rozprávka trvá iba pol hodinku. Teda, dobre, popravde, 1,5 hodinku. Ani 1,5 hodinku, ani pol hodinku. 1:53. Hurka! Počúvajte ma, fízli, lenže na tomto sme sa, jak sa hovorí, nedohodli. Pretože toto je jednoznačné rušenie nočného, jak sa hovorí, kľudu. Dobrú noc. Ale Minko! Keď ju hnev prešiel, zachvátil ju strašný žiaľ. Keď ju hnev prešiel, zachvátil ju strašný žiaľ. Hurka! Hurka! Chrápeš! Prevráť sa na bok! Že čo? Je sa prevráť na bok, chrápeš! Ale ako môžem chrápať, keď nespím? Ako to, že ty ma počuješ, veď mám sluchátka. No teraz si ma zobudila, ja nezaspím. Tak sa musí so mnou rozprávať, Jurka. Musí sa so mnou rozprávať. A o čom? Napríklad o existencii bubákov. Ale veď o tom sme sa už veľakrát rozprávali. Na Slobodárni asi 1 000 000 krát. Konkrétne každú noc. Jurka, prosím. No tak dobre. Ja osobne som u nás v Očovej na vojenskom cintoríne videl opakovane pohybovať sa v noci mátoj. František. Čo je? Za čubok som sa čosi pohlo. Nie! Áno. Nie, Jurka! A určite to nemá čisté úmysly. Jurka! Nemá to dobré úmysly. František. Pomoc! Dobrú noc. Nie. Počúvajte, fízli, čo ste sa vy s koňom zrazili, alebo čo? Však je 2:30, ja kvôli vašim dristom nemôžem zaspať, však ja som pracujúca osoba. A Úrka, mimochodom,
ty nechráp, pretože to je taký zvuk, ako keby sa párili dve cirkulárky. Že mňa? Počúvajte, Fizli, ak do 2 minút nezaspíte dneska večer, tu končíte. No, tak ale vyšťať sa hádam ísť môžem. Nie. Dobrú noc, Fizli. Jau! Húrka! Policii! Už ješ 20 krát čúrať túto noc a z toho mi 8 krát stúpiš na hlavu! 8 krát stúpiš na hlavu! Keď ty si furt prelahneš akurát tady, kade ja idem. No prepáč, tak... Húrka, ty sa z tej postele už v živote nepohni. Ako nepohni? Čo sa tu mám, zasýkať? Toto je posledná výstraha. Bacha. Aha. Pani Bežná, čo sa vám stalo? Ja volám pomoc! Sadnite si. Čo sa stalo? No, zneužili ma. Potom ma uspali. A potom ma znovu zneužili a ešte ma aj okradli. A potom ma zase zneužili a tak dokola. No ale kto? Striptéri! Falošní striptéri! Pani Bežná, takto, pýtam sa vás. Boli to doktori alebo hasiči? Pani Bežná? Policajti! Čože? No áno, no teda boli prezlečení asi za policajtov. Ale ja vám poviem, ja som si jednu vec zapamätala. Áno. Keď ma prvýkrát zneužívali, tak ja som v sebaobrane jednému som trošičku natrhla golier. No, tak to nám skutočne veľmi pomôže, pani Bežná. Ale počkajte, viem, ešte som si zapamätala čísla ich uniforiem v tom Eifri. Výborne! 002 a 004. Tie čísla sú nejaké povedomé. Áno. Počkaj, bratu, i mne. Už to mám. Mám to. Poklad, čo? Toto čísla dôverne poznám. To sú čísla, ktoré volám na informácie, jak zistujem, že kedy mi ide ICčko do kysáku. Moje nervy. Koľkokrát boli u vás títo dvaja striptéri? Predtým, čo? U vás doma. Koľkokrát boli? A čo? A tak nie je často, však každý útorok a štvrtok posledného pol roka v kuse. Ja som vedel, že tie čísla poznám. To sú reálne služobné čísla príslušníkov policajného zboru. Istého Františka Boborovského a Karola Húrku. Ale prosím vás pekne, to vám garantujem, že tí dvaja to neboli. Tak to ako keby ste porovnávali Ligu majstrov s nejakým 5. okresným preborom niekde v Čívároch. Vítajte, Balážiková. No čo, ako posledné dni, ako vždy? Posledná však? Áno, šefe, prepáčte, mám za sebou veľmi ťažkú noc. No, veď je to aj vidieť, to ste nemuseli ani oznamovať. Hej? A čo je? Čo sa tu deje? To znáš, že to tie falošné striptere sú Húrka i Bobor. A ja som im to tiež hovorila, že to je nezmysel, že to oni nie sú. To ako, nie, to, títo chlapci, to je celkom iná trieda. A ty to odkiaľ vieš? Lebo ich poznám.
Balašíková. Vy si platíte striptérov? No a čo? V čase služobného voľna som slobodný človek. A navyše títo chlapci nikoho neokrádajú. Sú to veľmi slušní chlapci z agentúry. Mám v peňaženke ich vizitku, šéfe, keď chcete. Kde mám peňaženku? Karol H. a František B. Zase boli v noci zo včera na dneška. A to máte na mysli ako túto dnešnú noc, či? Originál, hej. No veď tu, veď máme ešte pyžama. No, A kde máte uniformy? no veď... Veď tam, kde? Hej? Tam.